Sme najstarší rodinný ovocný sad na Slovensku. Už 50 rokov pre vás pestujeme to najzdravšie ovocie. Volám sa Emil Šulc a pochádzam z rodiny ovocinárov z Dvorov nad Žitavou. Tieto sady založil môj otec a s láskou ovocinársku naučkoval aj mňa. Na pamiatku Emilovho otca vznikla značka Emilové sady. Je synonymom kvality a jedinečnej chuti z juhu Slovenska. Oslava 50 ročnice Emilových sadov sa však nekonala. Jarné mrazy zničili 80% úrody. Celé noci v sadoch kúrili a vzduch miešali aj vrtuľníkom. Nepomohlo. Jahody, broskyne, slivky, čerešne a jablká zamrzli. Pre pestovateľa sú takéto škody likvidačné. Bohužiaľ, po tejto sezóne mám sklady prázdne. Spravím však všetko preto, aby som 50-ročnú prácu zachránil. Potrebujem k tomu aj vašu pomoc. Pomoc ľudí, ktorým nie je jedno, aké ovocie jedia. Či ovocie dovezené zo zahraničia, alebo naše slovenské ovocie. Pozývam vás do sadu, aby som vám ukázal naše rodinné umenie, ako dopestovať zdravé a chutné ovocie. Staňte sa aj vy ovocinárom v Emilových sadoch. Ako? Jednoducho. Predplatte si ovocie z budúcoročnej úrody. My vám ho dáme so zľavou a poradenstvom o pestovaní ovocia. Kúpou poukážok na ovocie cez náš e-shop alebo v predajniach nám pomôžete vybudovať špeciálnu protimrazovú ochranu. My vám za to na vás dodáme naše domáce ovocie.